rámci tohto projektu sa zameriavame na digitálnu bezpečnosť detí a tvorbu materiálov, čiže chceme pripraviť približne 50 materiálov na digitálnu bezpečnosť, či už je to bezpečnosť na sociálnych sieťach, hoaxy a dezinformácie, takisto kyberšikana, kybergrooming a taktiež poskytnúť aj podporu učiteľom pri práci s našimi materiálmi, čiže vo forme školení. A tiež vytvoriť a prispôsobiť test digitálnych zručností, ktorý taktiež zahŕňa vlastne aj tie oblasti v rámci digitálnej bezpečnosti. Informatika sa neustále vyvíja, teda tie digitálne technológie a je veľmi náročné ísť s dobou. Tým pádom sa snažíme, teda tým, že sú naše materiály aj na online platforme, na webovej stránke, tak to môžeme vlastne priebežne aktualizovať, vylepšovať. Čiže je to veľmi flexibilný, ako keby sú flexibilné tie materiály. Taktiež vieme ako keby veľmi flexibilne apelovať aj na tú spätnú väzbu od učiteľov a zapracovávať ju do tých našich materiálov.